Vlk a hroch v škôlke v malom mestečku, ukrytom medzi zelenými kopcami a modrými riekami, stála útulná škôlka s názvom Veselá škôlka. Každé ráno sa jej brány otvárali pre všetky zvieratká z okolia, ktoré túžili po dobrodružstve, učení a nových priateľstvách. Medzi najobľúbenejších obyvateľov škôlky patrili malý vlk menom Vlček a hroch menom Hrošík. Vlček bol šikovný a zvedavý. Jeho sivá srsť sa leskla v rannom slnku a jeho oči žiarili túžbou po poznaní. Hrošík bol zase pokojný a dobrosrdečný. Svojim širokým úsmevom vždy vedel rozveseliť celé okolie. Hoci boli rozdielni, spojilo ich silné priateľstvo. Jedno jasné ráno sa Vlček prebudil skôr ako zvyčajne. Dnes bude výnimočný deň, cítim to, povedal si, keď sa pozeral z okna na východ slnka. Rýchlo sa pripravil a vydal sa na cestu do škôlky. Cestou stretol Hrošíka, ktorý si pospevoval veselú melódiu. Dobré ráno, Hrošík, pozdravil ho Vlček. Aj tebe, Vlček. Dnes vyzerá byť krásny deň. Však? Odpovedal Hrošík s úsmevom. Určite. Pani učiteľka nám sľúbila nové hračky, pripomenul Vlček nadšene. Keď dorazili do škôlky, na dvore už pobehovali ich spolužiaci. Šikovný opičák Opy, ktorý sa vždy hojdával na prelieskach. Múdry medvedík Metko, ktorý rád čítal knihy. A veselý Zajko Zajo, ktorý miloval skákanie cez švihadlo. Deti, poďte sem, zavolala na nich pani učiteľka Lienka, mávajúcim z verandy. Mám pre vás prekvapenie. Všetci sa zbehli okolo nej. Zvedaví, čo pre nich pripravila. Pani učiteľka otvorila veľkú krabicu a vytiahla z nej rôzne hračky. Farebné stavebnice, autíčka, bábiky a dokonca aj malý vláčik. Wow, zvolali deti jednohlasne. Každý si môže vybrať, s čím sa chce hrať, oznámila pani učiteľka s úsmevom. Vlčekovi padla do oka veľká stavebnica hradu. Pozri, Hrošík, postavíme najväčší hrad na svete, navrhol nadšene. Hrošík sa však zahľadel na obrovské farebné kocky. Ja by som radšej staval mosty cez rieky, povedal. Vlček trochu zosmutnel. Ale myslel som, že budeme stavať spolu, povedal. Môžeme, ale ja naozaj chcem vyskúšať tieto kocky, odpovedal Hrošík. Tak dobre, povzdychol si Vlček a pustil sa do stavby hradu sám. Každý sa ponoril do svojho projektu. Vlček skladal väžu za väžou, zatiaľ čo Hrošík staval dlhé mosty. Ostatné deti tiež tvorili svoje výtvory. Opičák Opy staval domček na strome, medvedík Metko skladal model slnečnej sústavy a Zajko Zajo vyrábal papierové lietadielka. Po chvíli však Vlček narazil na problém. Potrebujem tú veľkú červenú kocku na hlavnú bránu hradu, povedal si. Otočil sa a uvidel, že Hrošík ju práve používa ako základ svojho mosta. Hej, Hrošík, potrebujem tú kocku. Môžeš mi ju dať? Opýtal sa Vlček. Ale ja ju potrebujem na svoj most. Bez nej sa mi zrúti, odpovedal Hrošík. Ja ju však potrebujem viac. Môj hrad bez nej nebude dokončený, trval na svojom Vlček. To nie je fér, ja som ju mal prvý, bránil sa Hrošík. Začali sa hádať. Ich hlasy sa zvyšovali a ostatné deti sa na nich začali pozerať. Čo sa deje? Spýtal sa Metko. Vlček a Hrošík sa hádajú o kocku, vysvetlil Zajo. Pani učiteľka Lienka si všimla rozruch a prišla k nim. Deti, čo sa deje? Opýtala sa jemne. Potrebujem túto kocku na svoj hrad, ale Hrošík mi ju nechce dať, sťažoval sa Vlček. Ale ja ju potrebujem na most, oponoval Hrošík. Pani učiteľka sa usmiala. Možno by ste mohli nájsť spôsob, ako ju použiť obaja. Čo keby ste spojili svoje stavby? To je nemožné. Ja staviam hrad a on most, povedal Vlček. Ale hrady môžu mať aj mosty, navrhol Metko. Vlček a Hrošík sa na seba pozreli. Myslíš, že by sme mohli spojiť hrad a most? Opýtal sa Hrošík. Možno áno, pripustil Vlček. Skúsme to. Začali spolupracovať. Vlček staval veže a hradby, zatiaľ, čo Hrošík prepojil hrad s mostom cez imaginárnu rieku.
Ostatné deti sa pridali. Opičák Opi pridal stromy okolo hradu, Zájo postavil malé domčeky pre dedinčanov a Mätko vytvoril oblohu s mrakmi z papierových obláčikov. Pozrite, aké je to nádherné, zvolal Vlček. Je to najlepšia stavba, akú sme kedy urobili, súhlasil Hrošík. Pani učiteľka sa usmiala. Vidíte, aké úžasné veci môžete dosiahnuť, keď spolupracujete? Deti sa celý zvyšok dňa hrali so svojím spoločným výtvorom. Vymýšľali príbehy o rytieroch, princeznách a dobrodruhoch, ktorí prechádzajú cez most do tajomného hradu. Keď prišiel čas na obed, usadili sa spoločne pri veľkom stole. Dnes máme zeleninovú polievku a ovocný šalát, oznámila pani učiteľka. Moja obľúbená, zvolal Zajo. Po obede si deti odýchli na mäkkých vankúšoch. Pani učiteľka im prečítala príbeh o priateľstve a spolupráci. Vlček a Hrošík počúvali so záujmom. Presne ako my dnes, zašepkal Vlček. Áno, som rád, že sme sa prestali hádať, odpovedal Hrošík. Po oddychu sa deti vybrali von na ihrisko. Slnko svietilo a obloha bola jasná. Hrali sa na naháňačku, skákali cez prekážky a smiali sa. Vlček a Hrošík boli opäť najlepšími kamarátmi. Keď sa deň chýlil ku koncu, deti sa zhromaždili na koberec v triede. Čo ste sa dnes naučili? Opýtala sa pani učiteľka. Že je lepšie spolupracovať, než sa hádať, povedal Mätko. A že keď spojíme svoje nápady, môžeme vytvoriť niečo úžasné, dodal Opi. Presne tak, usmiala sa pani učiteľka. Som na vás veľmi hrdá. Keď prišiel čas ísť domov, Vlček a Hrošík sa rozlúčili s ostatnými. Teším sa na zajtra, povedal Vlček. Aj ja, môžeme pokračovať v našej stavbe, navrhol Hrošík. Cestou domov premýšľal Vlček o dnešnom dni. Som rád, že sme sa nakoniec dohodli, povedal svojej mamičke. To je veľmi dôležité, miláčik. Priatelia by si mali vždy pomáhať, odpovedala s úsmevom. A tak sa dvaja priatelia naučili cennú lekciu o zdieľaní a spolupráci. Od toho dňa sa v veselej škôlke hralo ešte veselšie a všetci vedeli, že keď pracujú spolu, dokážu veľké veci. Koniec